Bol to prvý zápas, kde už niečo vážnejšie ide, nie sú to už pripravené zápasy, tak tomu to možno aj nasvedčovalo, tá trošku nervozita na začiatku, ale myslím, že už to bude lepšie v ďalších zápasoch. A dobre bolo, že aj v tomto stretnutí ste sa aj pomerne rýchlo zbavovali, tak postupne síce, ale zbavovali. Tak áno, máme takisto mladý kolektív, niektoré dievčatá takúto vážnejšie súťaž ešte nehrali v reprezentácii, takže verím tomu, že to bude už len lepšie. V najbližšom stretnutí Litva taktiež vôbec nie je ľahký super, takže, ale toto asi už bude takto, že od zápasu k zápasu a čoraz ťažší budú tí súperi, pretože aj budú ad jedna rozohratejšie a ad dva a ich kvalita je na mieste, hlavne v prípade Litvy. Áno, Litva myslím, že je taký menší favoritom našej skupiny a tak ako som povedala, nesmie si dovoliť zaváhať na domácej palubovke a určite pokúsiť sa vyhrať nejaké zápasy. Máme možnosť najbližšiu stredu v Litve prekvapiť a verím tomu, že potom je dobrý výkon, až sa nám to podarí.